Oliver. Ahoj. Počkaj chvíľku. Čo to máš na chrbte? To nie je školská taška, ale vrece deda Mráza. Ja viem. A určite musíš nosiť všetky tie veci každý deň? Ja o tom nerozhodujem. Za to môžu učitelia. Ale prečo vás nemôžu nútiť, aby ste nosili všetky učebnice aj zošity? No myslím, že im to je jedno. Aj písomky nám všetci dávajú v ten istý deň, ako keby sa spolu ani nerozprávali. Ale to je hrozné. Určite to spomeniem triednej, inak si zničíš chrbát. Aj tak ti to nepomôže. Im je to úplne jedno.